Druhá vlna sneženia prichádza. Aktuálne nám vrcholí zima a myslím si, že včerajšia predpoveď vyšla veľmi pekne. Na radare vidíme, že prichádza mohutné zrážkové pole, ktoré už zasahuje juh Maďarska. Na druhom radare je možné vidieť, že tam, kde sneží, sú zrážky označené modrou farbou. Zaujímavé je, že v Taliansku sa vyskytujú aj búrky, čo naznačuje silu stredomorskej, mediteránskej cyklóny. Na tomto videu zároveň vidíme príchod zrážok v čase okolo 16. hodiny, kedy by malo začať snežiť na juhu Slovenska. Na rozdiel od včerajšej situácie bude toto zrážkové pole obsahovať viac intenzívnych častí. Aktuálne vidíte mapu zrážok do zajtra, kde sú úhrny uvedené v milimetroch. Konkrétne tento model predpovedá zrážky aj na severe, severozápade a dokonca aj v okolí Bratislavy, no osobne to vidím tak, že ak sa tam zrážky vôbec vyskytnú, budú skôr slabšie. Na ostatnom území Slovenska očakávam všeobecne 3 až 9 cm snehu, pričom najvýraznejšie úhrny by mohli byť na juhu stredného Slovenska a na východe. Na úplnom krajnom východe to zatiaľ vyzerá aj na viac ako 20 cm, takže tam existuje potenciál až na 25 cm snehu.